Takže dobré ráno, vítam vás na našej tlačovej konferencii. Sme radi, že ste prišli. Pre nás je to dosť dôležitá príležitosť mať možnosť vyjadriť sa k tomuto historickému dátumu a vlastne k vývoju po novembri 89. Projekt, ktorý vám budeme prezentovať, je výsledkom práce, spolupráce troch inštitúcií, Pražského centra pre výskum verejnej mienky, agentúry Focus, ktorá realizovala zber údajov za Slovensko a nášho inštitútu pre verejné otázky. A vlastne opakujeme spoluprácu, ktorá sa nám osvedčila naposledy, keď sme robili výskum k rozdeleniu Československa a vzniku dvoch štátov, vtedy v podobnej zostave. Včera sme prezentovali tieto výsledky v Prahe a teraz sme radi, že môžeme byť tu. Naša dámska zostava, Olga Ďarkašová, Pavlína Tabery a ja vám teda postupne povieme, ako to vyzerá v Českej republike a na Slovensku. V obidvoch krajinách sa robil reprezentatívny výskum na vzorka asi 1000 ľudí od 18 rokov, približne v rovnakom čase, čiže pred mesiacom. Ešte by som povedala, že som rada, že môžem privítať aj našich kolegov Martina Sosiarika a Ivana Dianišku z Focusu, ktorí tam sedia za nami. Takže začali by sme prvou takouto klasickou otázkou, akým spôsobom sa november 89 umiestňuje medzi kľúčovými historickými udalostiami našich moderných dejín. Poprosila by som. Ďakujem pekne, takže ja vás vovediem do tej problematiky práve tou reflexiou historických udalostí a asi je dôležité sa pozrieť na november 89 aj v kontexte iných historických udalostí a historických období českých a slovenských dejín v 20. storočí. Začneme takým porovnávacím grafom, kde sú vypichnuté tie udalosti, ktoré sú pre naše dejiny jednoznačne spoločné. A už z toho prvého pohľadu vidíte, že naozaj november 89 sa pozitívne zapísal do historickej pamäti slovenskej verejnosti. Avšak sú tam ešte dve iné udalosti, kde ten pozitívny rating alebo to kladné hodnotenie je ešte výraznejšie, a to je v prípade Slovenska vznik samostatnej Slovenskej republiky, ale aj obdobie prvej Československej republiky. Ďalej v tom porovnaní je tiež zaujímavý pohľad českej a slovenskej verejnosti na túto udalosť. Vidíte, že kým v Českej republike je tých pozitívnych hodnotení 61%, na Slovensku je to o 10 percentuálnych bodov menej. A toto je možno aj jeden z takých leitmotivov, ktorý sa v tých porovnaniach bude objavovať aj neskôr, že predsa len tá česká optika je o niečo pozitívnejšia ako slovenská, ale chcem zdôrazniť, že ten pohľad v čase je aj na Slovensku priaznivý, pretože naozaj dnes už jasne prevládajú tie pozitívne hodnotenia. Mimo tej hlavnej témy, ale predsa len ako také zaujímavé zistenie, sú tie dve posledné udalosti, vstup do Európskej únie a vstup do Severoatlantickej aliancie. Tiež je zaujímavé aj to porovnanie medzi našimi krajinami. Vidíte, že v Českej republike prevláda to negatívne hodnotenie, ale nechám komentár na Pavlínu Tabery. A na Slovensku teda naozaj tiež môžeme skonštatovať, že tá eufória zo vstupu do Európskej únie značne oslabla a takisto dnes aj vstup do NATO je videný v trochu kritickejšom svetle. Ďalší graf nám ukáže taký podrobnejší pohľad na Slovensko, kde tých historických udalostí je viac a kde vidíte, že v tom pozitívnom, v tej pozitívnej percepcii jednoznačne dominuje Slovenské národné povstanie. Je to, ako by som povedala, taký stabilný prvok vo vnímaní našej modernej histórie, ale možno ešte posilnený aj nedávnym 70. výročím, kedy naozaj táto udalosť bola
v médiách výrazne prítomná. No a vidíte potom aj tie ďalšie udalosti a vidíte aj koniec tohto historického rebríčka, kde naozaj v tom, na tom negatívnom pole sú udalosti alebo obdobia, ktoré sa spájajú s dvoma totalitnými režimami, ktoré Slovensko v 20. storočí zažilo, menovite Slovenský štát a február 48. Môžeme sa... Ano, tak když se podíváme na Českou republiku, tak tam skutečně vidíme, že na začátku žebříčku je ta první Československá republika společně s listopadem 89 v podstatě ve velmi podobném hodnocení, co se týče kladních podílů. Možná ta první Československá republika má pak lepší hodnocení, protože tam není jako tolik podílů jako záporných nebo takových těch nejednoznačných, ale je tam zase větší jako neví ohledně té události. Takže to jsou ty v České republice kladně vnímané události. První Československá republika a listopad 89. Ten vznik samostatné České republiky i v té komparaci pak jako vychází jako méně kladně hodnocen, že je to na tom Slovensku, tam tady ta samostatnost je tak jako výše hodnocená než v té České republice, což souvisí s tím, právě s tím jako spíše pohledem na českou státnost z hlediska té první Československé republiky, jako toho dalšího historického kontinua. Vidíme, že ten vstup do Severoatlantické aliance je poměrně dobře hodnocen v kontextu těch událostí a my jsme se ještě ptali právě v České republice na chartu 77, která také vychází poměrně dobře hodnocená, a stejně tak jsme se ptali na Pražské jaro, které má velmi podobné hodnocení. Co se týče takového toho konce, tam vidíme ten vstup do Evropské unie a ta 70. a 80. léta jako období normalizace. Ta Evropská unie, to je jako takový signifikantní rozdíl mezi těmi společnostmi, který v České republice má další trend. My když jako sledujeme, to se týká i ty Severoatlantické aliance, když to pravidelně sledujeme jednoročně v našich datech, tak vidíme i důvěru v Severoatlantickou alianci jako větší než tu důvěru Evropské unie. A skutečně je tam taková nějaká skeptičtější nálada ohledně té unie v České republice. Když se podíváme na takový ten spodek těch jako negativních událostí, jako to, co je výrazně špatně zapsáno v té historické paměti, tak je to únor 48 a protektorát Čechy a Morava. Ten protektorát je jednoznačně záporně vnímány, tam ty tři čtvrtiny obyvatel v podstatě dávají záporné hodnocení, ale i ten únor má v podstatě 3/5 obyvatel, 60% to hodnotí jako spíše nebo jednoznačně zápornou, což je troška jiné hodnocení než u toho Slovenska, vlastně u obou těch událostí, což má takové zase hlubší důvody. Dobře, koreně. Ano. Dobre, takže teraz pokračujeme zase takým zaostrením na hodnotenie novembra 89, teraz už optikou jednotlivých sociálnych prostredí a jednotlivých sociálno-demografických kategórií. Čiže odpichneme sa od toho celkového hodnotenia 51% výrazne, jednoznačne kladne alebo prevažne kladne hodnotiacich. Máte tu na teraz odlišené v jednom stĺpci tých, ktorí ten november hodnotia nadpriemerne pozitívne a na druhej strane zase tých, ktorí ho hodnotia nadpriemerne negatívne. Nie je to vždy celkom totožné s tými skupinami, ktoré zvykneme nazývať, že víťazí a porazení tej zmeny, ktorá nastala po roku 89, avšak je tu značné prekrytie a je tu aj istá stabilita toho hodnotenia, čiže na strane tých pozitívnych hodnotení sú výraznejšie zastúpení ľudia s vyšším vzdelaním, ľudia, ktorí bývajú v Bratislavskom kraji. Keď sa pozrieme optikou prívržencov politických strán, tak sú to predovšetkým tí, ktorí v súčasnosti podporujú strany SDKU a Sieť. Ale sú títo ľudia odlíšení aj svojimi názormi a svojimi hodnotami, samozrejme aj hodnotením tým, čo vlastne tie zmeny priniesli. Takže sú to tí, ktorí viac oceňujú slobody získané po novembri 89, na rozdiel zase od tej druhej skupiny, ktorá citlivejšie vníma straty sociálnych istôt, ktoré
tieto zmeny doniesli. Čiže tam aj potom v tej prezentácii alebo v tlačovej správe sú vždy porovnávané tieto jednotlivé prostredia oproti tomu celkovému priemeru. Čiže neznamená to, že sú to len títo, ale tieto skupiny teda vo väčšej miere sú na strane tých plusových hodnot a zase tie druhé, čiže ľudia, ktorí sú v staršom veku, obyvatelia, predovšetkým Banskobystrického, Nitrianského kraja, pochopiteľne prívrženci komunistickej strany Slovenska, ktorá ale, ako iste viete, je dnes veľmi marginálnou politickou silou na Slovensku, a zase teda tí ľudia, ktorí hodnotia priaznivo alebo vidia v tom režime, ktorý tu bol pred rokom 89, ekonomické aj politické výhody. To isté máme za Českú republiku. No v podstate tam vidíme veľmi, to bych mohla skutočne opakovať, vidíme tam veľmi, veľmi podobný vzorec, kde opäť tí, co hodnotí udalosť listopadu 89 ako nadprúmierne kladne, tak sú to tí vzdelanejší lidé s vysokoškolským vzdelaním, pak obyvatelé Prahy, Královéhradeckého nebo toho Středočeského kraje. Tam tím, že vlastne Praha je samostatný kraj, tak ten Středočeský kraj vlastne zastupuje ten Bratislavský kraj, takže tyhle dva kraje sú potom jakoby vycházejí v tom hodnocení jakoby výše. Opět tam vidíme, že jaksi lidé, kteří tíhnou k té politické pravici, což jsou ODS, TOP 09 nebo i nově vzniklé ANO, tam mezi příznivcima právě tu pravicovou část, tak to jsou lidé, kteří jako nadprůměrně dobře kladně hodnotí listopad. No a vlastně z toho postojového hlediska jsou to opět ti samí lidé, to znamená ti, kteří oceňují ty svobody a jsou kritičtější k tomu politickému a ekonomickému systému před rokem 89. A co se týče zase těch, kteří to vnímají jakoby nadprůměrně záporně, teda jako vymezují se vůči tomu listopadu nějak kriticky, tak to jsou ve větší míře, teda lidé se základním vzděláním, ti starší lidé nad 65 let a opět lidé jakoby s hodnotami, které jsou spíše tíhnou k tomu předlistopadovému režimu, to znamená spíše je oceňují a nějakým způsobem na ně dopadá ten současný režim, zejména co se týče sociálních jistot a pracovních příležitostí a podobně. Specifické, zejména oproti Slovensku, je, že komunistická strana Čech a Moravy je parlamentní stranou, velmi silnou stranou, která má jako pravidelné zisky ve všech typech voleb a tam skutečně její příznivci nadprůměrně jako často se vyjadřují záporně ohledně listopadu. Takže tam to skutečně není marginální, ale je to jakoby takový systémovější prvek. My sme sa pýtali na november 89 nielen ako na historickú udalosť, ale potom aj takou otázkou celkovou, ktorú tu vidíte. Myslíte si, že zmena spoločenského systému, ku ktorej došlo u nás v novembri 89, stála za to? A tu máte rozloženie názorov na túto otázku, kde keď si zrátame ten výraznejší modrý pásik s tým bledomodrým, dostávame podiel tých ľudí, ktorí si myslia, že to stalo za to. V Českej republike je to spolu 66%, čiže 2/3 populácie. Na Slovensku je to 58%, čiže takmer 3/5. Opäť sa tu opakuje vlastne to konštatovanie, že tie postoje v Českej republike sú výraznejšie naklonené v prospech tejto zmeny. No a teraz sme porovnávali aj pri tejto otázke, akým spôsobom ovplyvňujú postoje také okolnosti, ako je umiestnenie ľudí v sociálnej štruktúre. A teraz premietnem niekoľko grafov, ktoré ukazujú, že aj v Českej republike, aj u nás je vlastne ten vzorec toho vplyvu je rovnaký, aj keď na trošku inej rovine. Pokiaľ ide o vzdelanie, vidíte v tom ľavom stĺpci, ako rastie spokojnosť s tým, čo sa stalo v novembri a po novembri s rastúcim vzdelaním. A podobne je to aj na Slovensku. Štatisticky významné rozdiely spôsobuje odlišné vzdelanie. Veľmi dôležité je umiestnenie ľudí na trhu práce a vôbec ako ich ekonomické postavenie. Študenti sú v obidvoch republikách tou skupinou, ktorá sa najväčšmi hlási k dnešnej revolúcii, k novembru.
A druhou veľmi silnou skupinou sú ľudia, ktorí majú prácu. Na rozdiel od dôchodcov, to je ten síto modrý stĺpček, a najmä od nezamestnaných ľudí, ktorí predstavujú takú najfrustrovanejšiu časť našej populácie, a prejavuje sa to aj v tomto. Tretia podobná súvislosť, aj keď nie až taká veľmi silná, ale predsa dosť jednoznačná, je podmienenosť postojov k novembru vekom, kde vlastne tie prvé tri mladšie vekové skupiny, čiže do 25 rokov, potom do 35 a do 44, čiže ľudia v mladom a v mladšom strednom veku, sú tí, ktorí sa hlásia k novembru výraznejšie, a potom s rastúcim vekom tá podpora klesá, a najmä v tej skupine nad 65 rokov na Slovensku je už vlastne menšinová, je to už iba 38%. V Českej republike je to polovica tejto vekovej kohorty. No a teraz ešte zaujímavý graf, ktorý ilustruje, ako sa na to dívajú prívrženci jednotlivých strán. Tu máte graf za Slovenskú republiku. S najvýraznejšou podporou novembra v sieti a v SDKU-DS, to je vlastne v sieti, je to viac ako 3/4 prívržencov a v SDKU viac ako 2/3. A postupne s klesajúcou, ale stále prevažujúcou podporou v SAS, v OĽANO, v SMK, v KDH, v Smere a v Moste HÍD. Potom pri SNS sa to preklopuje už vlastne k takému asi postoju asi na polovicu, a u nevoličov tiež vlastne ten podiel ľudí sa nám nezdá byť až taký veľmi nízky, je ich takmer polovica, lebo nevoliči znovu predstavujú skupinu, ktorá je dosť odsudzená od politiky a mnohé veci hodnotí aj negatívne, čiže toto nie sú z nášho hľadiska veľmi zlé čísla. No a teraz, keď to porovnáme, Pavlinka, když sa podívame na Českou republiku, tak tam vidíme to, že vlastne jestli tá zmena stála za to, súvisí s tým vnímaním listopadu. A tam vidíme, že skutečne tí pravicovější voliči, ako TOP 09, ODS, to sú tí, kteří jako říkají, že tá zmena skutečne stála za to. Vidíme vysoké podíly ale u ANO, KDU, ČSL, což sú postupne středové strany, a tá sociální demokracie je tá levicová strana. A vidíme, že komunisté jsou v podstatě úplně obrácení ve svých postojích k té změně. A je tam i obrovský rozdíl oproti těm příznivcům ČSSD. To znamená, že skutečně v České republice jsou to právě ti komunisti, kteří vlastně velmi kriticky vnímají a říkají, že ta listopad, a říkají, že ta změna de facto nestála za to. A je to i ve srovnání s těmi nevoliči, protože když si srovnáme jakoby ty nevoliče, kdybychom předpokládali, že ta volba znamená nějaký jakoby nesouhlas nebo nějakou antisystémovost vůči tomu režimu, tak i tam vidíme, že zhruba polovina z nich říká, že to stálo za to. Takže i tam v podstatě takovým tím úplně opačným hodnocením přichází jenom příznivci komunistické strany. No. Tu je graf, ktorý nebudem ani podrobnejšie komentovať, lebo vlastne prináša v súhrnej podobe to, o čom sme hovorili doteraz, a vyzerá podobne ako vtedy, keď sme sa pýtali na november ako na historickú udalosť. Čiže sú tu profily sociálno-demografické a hodnotové ľudí, ktorí väčšmi vnímajú november ako zmenu, ktorá priniesla pozitívne vyústenie. Je tu takýto graf za Slovenskú republiku, aj za Českú republiku, s veľmi podobnými zisteniami, takže nebudeme ich opakovať. No ale teraz by sme pristúpili k pohľadu, ktorý ide trochu pod povrch týchto postojov, kde nás zaujímalo, že čo sú vlastne tie okolnosti, ktoré ľudia hodnotia, tie jednotlivé zmeny v živote ľudí, ktoré vnímajú v porovnaní s tou situáciou pred novembrom 89 za zlepšenie, za zachovanie vtedajšieho stavu alebo za zhoršenie. Tá otázka znela takto. Porovnajte svoj život so životom ľudí ako vy pred rokom 89. Ona, tá navádzajúca otázka bola širšia, lebo hovorí aj o tom, že aj keď ste v tom čase ešte nežili alebo mali teda málo rokov, tak ste zrejme o tom období počuli, čiže my nestaviame tých respondentov do situácie, aby sa tvárili bezpodmienečne ako experti, ktorí to zažili na vlastnej koži, lebo tá skupina tých, ktorí majú tú informáciu sprostredkovanú, samozrejme s časom narastá. No, budeme vám prezentovať tri skupiny tabuliek,
v ktorý sú tie jednotlivé aspekty životnej situácie ľudí zoradené podľa toho, do akej miery ich ľudia hodnotia skôr pozitívne, potom skôr tak rozporúplne a potom skôr negatívne. Tak ja by som okomentovala túto prvú skupinu, ktorá sa týka, ako vidíte, vlastne najmä politických a individuálnych slobôd, ktoré ľudia nadobudli vďaka novembru 89. V obidvoch republikách, v Českej republike výraznejšie ako na Slovensku, prevažuje kladné hodnotenie a názor, že vďaka zmene režimu sme získali viac možností študovať, cestovať, pracovať v zahraničí. Získali sme slobodný prístup k informáciám, zlepšil sa prístup k vzdelaniu, možnosť vyjadriť svoj názor a možnosť slobodne sa zúčastniť na verejnom živote. Čiže toto sú veľmi výrazne kladne hodnotené zmeny, ku ktorým došlo. Ja bych možná ešte jenom dodala teda ty tabulce, že ono je to řazené podľa Slovenskej republiky, ale vidíme, že třeba v Českej republice ten možnosť vyjádřit svůj názor by jakoby přeskočil i ten přístup ke vzdělání, že některé ty jakoby hodnoty jsou vnímány silněji, jakože se je to mnohem víc v České republice vnímají, že se to zlepšilo, než je to na Slovensku. Kromě toho, že celé je to posazené, to hodnocení o něco výše, tak ještě i tady někde to pořadí by se jako mírně změnilo. No, tady jsou vlastně oblasti, které jsou hodnoceny v obou zemích tak nějak... Tak nějak jakoby středně. To znamená, spadají jako v relativním pořadí do nějaké ty střední kategorie. A jako kromě toho, že tam opět vidíme takové to lepší hodnocení nebo to zlepšení je v mínění lidí výraznější právě v té České republice, tak jako nejsou tady jako zásadnější, dejme tomu, rozdíly mezi Českou a Slovenskou republikou. Vidíme, že ta životní úroveň je vlastně v Čechách, jako její zlepšení je vnímáno jakoby o něco lépe, protože tam více než polovina lidí si to myslí, zatímco na Slovensku jsou to zhruba ty dvě pětiny. A i ten podíl u těch, kteří pociťují to zhoršení, je v podstatě čtvrtinový oproti tomu třetinovému na Slovensku. Když jakoby v těch otázkách předtím jsme mluvili, že o tom, že lidé jakoby oceňují tu možnost účastnit se na životě a svobodný přístup k informacím a tak dále, tak zároveň ale možnost jako reálně ovlivnit politická rozhodnutí je už hodnocen jako méně kladně. Takže to zlepšení, jako pořád tam vidíme více než dvě pětiny v České republice, tam je ten rozdíl výrazný, třetina na Slovensku. Takže to znamená, že i v České republice převažuje ten pocit jako většího vlivu, že se zlepšil tam vliv na tu politiku, ale už je to hůře hodnocené, než jakoby jenom ta možnost se toho účastnit. Ta je skutečně otevřená, zatímco ta reálná aplikace toho práva je nějakým způsobem kritičtěji vnímána. Ta rovnost před zákonem je nějakým způsobem jako problematická, protože tam už vidíme, že se tam ta hodnocení jako rozkládá skutečně ve všech, dokonce na Slovensku třetina lidí má pocit, že se ta rovnost horšla. A stejně tak jako šance získat společenské postavení na základě nějakého jako slušné nebo poctivé práce, což vlastně jakoby tato otázka symbolizuje nějaký ten běžný život, to znamená nějakou tu snahu vymanit se z nějakých třídních nebo nějakých rozdílů a na základě nějaké jakoby postupné kariéry nebo postupné práce občanského života dojít k nějakému uznání. A tady vidíme, že ten pocit teda na Slovensku je mnohem menší než v České republice. A zároveň už na Slovensku jako začíná se blížit jakoby to negativní hodnocení jako polovině populace, což jako v České republice tolik nevidíme. Takže je to jako takové kritické vnímání, že ačkoliv ty svobody jsou, tak jejich naplňování je problematičtější. No a teraz tu máme tretiu skupinu zmien v živote, v každodennom živote ľudí, kde to hodnotenie na Slovensku je prevažne kritické a v štyroch z tých položiek, vo všetkých štyroch položkách, zatiaľ čo v Českej republike vlastne tá prvá položka je hodnotená prevažne priaznivá. Začnem od tých najvýraznejšie negatívne vnímaných zmien. Bezpečnosť občanov a kriminalita, sociálne istoty, pracovné príležitosti. Na Slovensku 69% konštatuje, že ľudia sú na tom horšie, teda že ja som na tom horšie ako podobný človek, ako som ja pred 89. rokom. Hej.
Čiže tuto vidíme veľmi jednoznačne negatívny postoj, silne negatívny aj v Českej republike, ale o čo si slabší. Môžeme porovnať hladinu nezamestnanosti. Tam v tomto prípade vieme skutočne aj povedať, že sa to opiera aj o určité objektívne rozdiely. Veľmi zaujímavý je však úplne prevrátený pomer v hodnotení zdravotnej starostlivosti, ktorý v Českej republike je prevažne, to priaznivé hodnotenie prevažuje, zatiaľ čo na Slovensku je to takmer úplne naopak. Nás to ani tak veľmi neprekvapuje, lebo v našich dlhodobejších výskumoch, keď napríklad skúmame rebríček spoločenských problémov, to zdravotníctvo sa umiestňuje vždy na popredných miestach, je vnímané výrazne negatívne. Ale keď to vidíme v takomto porovnaní a keď otázka sa týkala vlastne zdravotnej starostlivosti, ktorú jednotlivci pociťujú, tak naozaj si musíme položiť otázku, že do akej miery to odráža skutočné rozdiely v kvalite zdravotníckej starostlivosti v Českej republike a na Slovensku, alebo je to spôsobené tým, akým spôsobom je naše zdravotníctvo, proste v akom kontexte sa o jeho problémoch diskutuje. Na Slovensku sa o tomto veľmi výrazne diskutuje aj v sociálnom kontexte. Poprvé z hľadiska platov, sestier, lekárov a tak ďalej, ale aj v kontexte toho, do akej miery je dostupná kvalitná zdravotlivosť pre ľudí, ktorí sú na tom sociálne horšie. Zrejme je veľmi silné vnímanie toho, že tie financie tu pôsobia viac, ako je treba. No a potom je tu ten kontext korupcie, ktorý je veľmi silne prítomný, ale predpokladám, že ten asi je prítomný aj v Českej republike. My sme o tom uvažovali, ako tá, totiž to, tá otázka na zdravotní péči vlastne v tomhle kontextu všech těch baterií potom asi spíše odkazuje k tomu, jak má na tu dostupnost, na to, jestli když je někdo nemocný, tak je ošetřen a tak dále, takže to bude zřejmě ten první kontext. Nicméně v České republice byly zrušeny zdravotnické poplatky teď, takže je to nějaký kontext, který těm lidem jako mohl dát jako větší pocit té, jako nějaký větší pocit té dostupnosti. A zároveň my jsme sice tuto baterii jako dlouhodobě nepokládali, ale máme jakoby jiné, kde vidíme, že ta zdravotní péče se jakoby, to její hodnocení se trocha zlepšuje, takže tohle to je možná i výsledek nějakého jakoby delšího. Nicméně ta zdravotní péče sice vždycky jako je vnímána kritičtěji v těch různých oblastech, ale není toto úplné, jako nikdy to nedosahuje jakoby úplně negativních hodnocení. No. Je fakt, že potom jako v komparaci s tím slovenským jako to vychází mnohem kladněji, než když se to, jako, když se to srovnává jenom v těch oblastech. Ešte by som rada tu dodala jedno dosť dôležité zistenie, že podobnú, trošku užšiu batériu sme položili aj vo výskume pred 5 rokmi, keď bolo 20 rokov od novembra 89 a za tých 5 rokov sa hodnotenie všetkých tých položiek zhoršilo. Čiže, a ja by som teda vypichla najmä, že ľudia kritickejšie vnímajú rovnosť pred zákonom, možnosť sociálneho vzostupu na základe poctivej práce a dodržiavania nejakých pravidiel a potom tú tretiu okolnosť, ktorá sa týka možnosti ovplyvňovať politické rozhodovanie. Čiže tá určitá otrávenosť z politiky, z tých pravidiel hry, z nefungovania súdnictva a tak ďalej, je tu veľa vecí za tým, o ktorých sa dnes veľa diskutuje, sa premieta aj do tohto hodnotenia. No a teraz by sme sa pozreli na to ešte z odlišnej perspektívy, príbuznej, ale predsa len je to iný pohľad. A je to pohľad verejnosti na to, ako koho ľudia pokladajú za tých tzv. Víťazov zmien, víťazov transformácie, ako sa zvyklo hovoriť, a koho považuje verejná mienka skôr za tie obete alebo za tých porazených, čiže za tých ľudí, ktorí tými zmenami skôr stratili, ako získali. Tento prvý graf hovorí o tom, kto sú tí tzv. Víťazi, čiže čo si ľudia myslia o tom, že ktoré skupiny vlastne sú na tom lepšie vďaka zmenám po 89. No, jako vidíme tam, jako vidíme i v České republice i na Slovensku takový ten stejný vzorec, takže ty skupiny jsou hodnoceny jako velmi podobně a jenom opět to české hodnocení je o něco kladnější jako v některých položkách a vidíme, že jsou to podnikatelé, nějaký ty odpůrci režimu, věřící,
nebo i mladí lidé, kteří jsou považováni za ti, kteří spíše mohou vydělat na té změně, než že by ztratili. Je tam zajímavý rozdíl právě u té inteligence a odborníků, protože v České republice tam už je výrazně jako vyšší podíl lidí, kteří si myslí, že právě tyto lidé tou změnou získali, což možná souvisí s tou položkou nebo s tím skepticismem, že jak člověk může uspět na základě poctivé práce a tak dále. Takže evidentně to uplatnění pro lidi, kteří mají nějakou odbornost, je v České republice jako viděno jako spíše výhodou a je možné teda po té změně na tom získat. A tady je to opačne. No a tu sme pri opačnom hodnotení, kde, ako vidíte, tá červená farba, ktorá vyjadruje straty, tá vlastne prevažuje. A keby sme išli od spodku, čiže od vnímania tých skupín, ktoré vlastne skôr doplatili na tie zmeny, tak sú to starší ľudia, potom roľníci a farmári, robotníci, potom tu máme zase tú skupinu pracovitých, slušných, poctivých ľudí, kde na Slovensku vlastne polovica verejnosti si myslí, že tí ľudia sú na tom dokonca horšie, že v porovnaní so situáciou pred 89. rokom. A tu by som rada uviedla aj porovnanie s výskumom, ktorý sme robili začiatkom 90. rokov, lebo túto otázku vlastne opakujeme z času na čas, aby sme videli, ako sa to vnímanie mení. A dá sa povedať, že toto je jedno z najväčších sklamaní, lebo bezprostredne po revolúcii ľudia očakávali, že práve toto bude ten faktor, ktorý bude rozhodujúci pre ľudí a že už nebude platiť, povedzme, tá stranická legitimácia, ale ľudia budú nejako strojcami svojho vlastného úspechu na základe toho, ako sa budú usilovať, aké budú mať proste schopnosti, vzdelanie a tak ďalej. Takže toto pokladáme tiež za takú nejakú súhrnú charakteristiku tej atmosféry, ktorá panuje v spoločnosti. No a potom je tam ešte tá skupina komunistických funkcionárov, u ktorých tiež zhruba polovica si myslí, že sú na tom horšie, ako boli pred tým 89., ale sú tu aj ľudia, ktorí naopak si myslia, že ten svoj politický a nejaký sociálny kapitál dokázali úspešne preniesť aj do tých nových časov a že celkom sa im dobre darí, alebo sa im nedarí horšie ako predtým. Možno, ak môžem doplniť, tá kategória poctivý, slušný, pracovitý ľudia je veľmi indikatívna, ilustratívna z toho dôvodu, že toto je presne tá skupina, s ktorou sa väčšina respondentov identifikuje. Hej? Čiže toto je ako keby to primeriavanie zmien na svoju vlastnú situáciu. Možno ja jenom teda doplním, tá čísla sú tady totiž jako výrazne iná. Tady máte vlastne polovinu slovenské populace, ktorá jako říká, že v podstate stratila. Zatímco v České republice sú to téměř dvě pětiny, ani ne dvě pětiny. A spíš převažuje tam jako ty... Tretina. No a tam vlastně v České republice je téměř k pětině se blíží ten podíl, který říkají, že získali, ale velmi velký podíl lidí říká, že je to de facto stejné, takže není tam takový ten silný pocit té ztráty. A vlastně, když sečteme ty dva podíly, ten kladný i ten neutrální, tak je to vlastně nadpoloviční většina lidí, která potom říká, že v podstatě by získali nebo nestratili. To znamená, že tenhle pocit je velmi důležitý a není tak silný. Hej, tak ten pocit nás vracia možno k tomu celkovému hodnoteniu změn a vlastně možno aj k takému výsledku, ktorý z mnohých porovnávacích výskumov vyskakuje, že slovenská populácia vníma tú svoju pozíciu, postavenie možnosti vždy v takých temnejších farbách s väčšou dávkou nejakého pocitu, možno niekedy je bolesti alebo ubliženia alebo straty, že je to taká naša permanentne sa opakujúca charakteristika. No a posledná. No, nie, ešte to nie je posledná vec. Teraz sa dostávame k veľmi zaujímavej téme, ktorá sa týka vlastne historickej pamäti. Do akej miery sa verejnosti zafixovalo poprvé hnutie, ktoré stálo na čele novembrových zmien v obidvoch tých našich republikách a potom budeme hovoriť o konkrétnych lídroch. Tak ako vidíte, zhruba polovica, trochu viac ako polovica populácie, to sú tie modré časti tých grafov, sú respondenti, ktorí vedeli na otvorenú otázku,
kto stál na čele zmien v novembri 89 správne uviesť odpoveď. Čiže na Slovensku 52% uviedlo verejnosť proti násiliu, tu som si donesla aj logo, a 57% uviedlo občianske fórum. Opäť v porovnaní s výskumom spred 5 rokov vidíme, že trochu sa odohráva také vyprchávanie tej pamäti historickej, lebo vtedy vlastne správne uviedlo verejnosť proti násiliu 55% respondentov, čiže je tu určitý náznak toho, že proste sa oslabuje to vedomie. No a teraz sa dostávame... A když sa podíváme na tie lídry, na tie osobnosti, teda byla to otevřená otázka, takže sú to ti, kteří jako lidem vytanou tak nějak na mysli, když se zamyslí nad listopadovou revolucí. Tak když začneme Českou republikou, tam vidíme velmi jednoznačně, že je to Václav Havel. Ten je tak jako s velkým odstupem, jelikož byly 3 možnosti odpovědí, tak když to budete sčítat, tak vám to nedá 100. Jenom tak upozorňuji, aby jste to někdo nesčítal. Ale vlastně Václav Havel je takový jako velmi výrazným prvkem. Potom s velkým odstupem vidíme Václava Klause, Jiřího Dienstbiera, Alexandra Dubčeka a vlastně pak už jsme měli hodně jako plejádu osobností od Marty Kubišové nebo Karla Kryla, Michala Kocába. Takže jakoby mnoho lidí si vzpomíná na jako poměrně jako široký okruh lidí, který má nějak zafixovaný s těmi listopadovými událostmi. Na Slovensku v podstatě se taky takovou jistou hvězdou stal i Václav Havel, což je takový to pojítko mezi tou federací, že ten Václav Havel získává poměrně jako výrazný podíl. Já když jsem se potom díval na ta data, kromě Alexandra Dubčeka, jestli jako nějaký Slovák v tom řebříčku je, tak je tam Milan Kňažko asi tak jako s 0,5%. Takže vlastně ten Milan Kňažko, který tady má výrazný podíl, tak jako tam se sice dostal, ale v podstatě, jak včera říkali v Praze, no je tam Alexander Dubček, takže jako je to jasný, že spojení s tím Slovenskem, ale toho jsme zařadili spíš do takových federálních politiků Pražského jara, takže vlastně nějak zvlášť. Je tam výraznější jako na Slovensku. No, ano, je to... Je to v podstatě 10% a 9%. No. Zaujímavé je to väčšie rozptýlenie pohľadu na Slovensku. Vidíte, že ten Milan Kňažko nedominuje takým výrazným spôsobom nad Jarom Budajom, Václavom Havlom a Alexandrom Dubčekom a že potom vlastne tie percentá sa veľmi výrazne znižujú. Medzi respondentmi bol obrovský rozptýl tých, ktorí uviedli potom menej ako 1%. A tam už sa objavovali podobné mená, ako sú tuto v tomto českom súbore, od Václava Malého až po Martu Kubišovu a ďalšie mená. Ale zaujímavé je zistenie, ktoré porovnáva vlastne, ako sa viditeľnosť týchto lídrov zmenila za 5 rokov. A to je tento graf za Slovensko, iba na Slovensko, za Slovensko máme túto informáciu, kde vlastne vidíme, že časť tých osobností, je to vlastne jediný človek, Milan Kňažko, ktorý je viditeľnejší, výrazne to možno pripísať jeho kandidovaním za prezidenta, ale pri väčšine tých ľudí vlastne klesla ich viditeľnosť a menej sú už vnímaní ako ľudia, ktorí boli dôležití v nežnej revolúcii. To sa týka Jána Budaja, ktorý momentálne pôsobí skôr v tej lokálnej politike. Týka sa to výrazne poklesu Fedora Gala, ktorý z 12% klesol na 6% a Jana Langoša, ktorý z 5% pred 5 rokmi klesol na necelé 1%. Čiže tam už sa skoro dá hovoriť až o jeho vytrácaní z povedomia slovenskej verejnosti. A podobne aj Alexander Dubček, veľmi výrazný pokles. Pre mňa bolo istým prekvapením, že Jan Čarnogórsky napriek svojmu kandidovaniu vlastne tiež je s tým novembrom spájaný menej ako bol pred tými 5 rokmi. Stálicami v podstate ostáva Václav Havel a Vladimír Mečiar, každý na inej hladine, a František Mikloško, každý z nich na inej hladine. To bolo z tých odpovedí na otvorené otázky bolo vidno, že existujú na Slovensku, existuje časť ľudí, ktorým sa to dosť všetko pletie, pre ktorých vlastne napríklad verejnosť proti násiliu, namiesto verejnosti proti násiliu uvádzali HZDS, hej, ako lídra revolúcie. Čiže
sú tu určité proste určité znaky toho, že to nemajú ľudia celkom jasne odlišené, čo sa kedy dialo a kto pri tom bol. No a teraz... No, ja bych tomu možno jenom dodala, že v Českej republice my sme to síce jakoby, nemáme možnosť to srovnať, ale vidíme, že tam asi existuje podobný vzorec toho pamatování si osobností. Ten Václav Havel je z toho tak trocha vyloučen, protože on nejenom, že se stal jakoby symbolem, ale zároveň byl i aktivním politikem, takže on v sobě propojuje obě ty dimenze toho skutečně symbolu a toho aktivního politika. U toho Václava Klause třeba vidíme, že to dlouholeté jako působení v politice mu, jako mu dává nějakým tím způsobem jako možnost být vlastně na druhém místě viditelnější než ty ostatní. No, a dostávame sa k poslednému. Mm-hmm. Nechceš to odnikať? No, posledná otázka sa týkala toho, do akej miery bola situácia pred novembrom, potom tie udalosti, ktoré sa odohrávali počas novembra, vlastne témou debat medzi ľuďmi v ich blízkych prostrediach, povedzme v rodine, medzi priateľmi, kolegami a tak ďalej. A do akej miery vôbec ľudia dnes debatujú o súčasnej politike. Tak tuto vidíte veľmi podobný obraz v Českej aj Slovenskej republike, kde vlastne to, čo sa dialo v novembri, je častou témou medzi ľuďmi vo veľmi obmedzenej miere. To sú 3% ľudí, pre ktorí sa často o tom bavia, a 5% v Českej republike a ďalších 20% na Slovensku, ktorí o tom debatujú občas, a 19% v Českej republike. Čiže nejaká štvrtina populácie, ktorá sa týmto výraznejšie zaoberá. Trošku, teda nie trošku, vlastne výrazne častejšie ľudia porovnávajú ten život pred novembrom s tým terajším. Tam už vlastne tie čísla sa pohybujú takmer na polovici populácie, pre ktorú je to častá téma debat, alebo aspoň občasná téma debat. A čo je celkom pochopiteľné, tá súčasná politika je prítomná ešte väčšmi a tam je ten rozdiel výraznejší, najmä v Českej republike. Za dôležité zistenie však pokladáme to, že keď sme sa pozerali na to, do akej miery o novembri a situácii pred novembrom debatujú mladí ľudia, tak tu sme zistili, že tá téma je medzi nimi oveľa menej prítomná. To znamená, že či už ide o nejaké rodinné prostredie, alebo prostredie školy, alebo proste známych ľudí, kolegov a tak ďalej, nie sú to prostredia, ktoré by vlastne tieto témy nejako aktívne prinášali. Takže potom aj vlastne z toho vyplýva, že aj ten pohľad do minulosti môže byť do značnej miery taký rozmazaný, nepresný, alebo aj skreslený. A vlastne najmä, keď by sme sa pozreli na to, do akej miery fungujú tie verejné inštitúcie, ako tie, ktoré by mali túto pamäť uchovávať, či už je to školstvo, alebo sú to médiá, tak zdá sa, že to celkom nefunguje, že proste nenachádzajú spôsob, alebo čas, alebo nevenujú dostatočnú pozornosť tomu, aby sa s týmito témami priblížili predovšetkým mladým ľuďom, čo sa nám zdá byť neveľmi dobrá vec. Já bych jenom dodala, že když se potom člověk podívá na ta třídění jako z hlediska věku, tak tam vidí, že skutečně ta diskuze je přítomná v těch ročnících 65, ale i 55 a výše. To znamená, je to spíš předmětem nějaké jakoby žité reality. To znamená, že ty lidé se vlastně, když mluví o tom, jak bylo před novembrem nebo před jako listopadem, tak se spíše vlastně jsou to ti lidé, kteří to zažili a v nějakým jakoby tom neformálním prostředí mají možnost sdílet nebo dostává se to do hovoru přirozeněji než u lidí, kteří to nezažili. A právě co se týče jakoby těch institucí, tak třeba v České republice, když protřídíte tu baterii těch událostí, protože tam máte někdy poměrně velké podíly, 20% neví, a podíváte se právě na to, které ty skupiny to neví, tak se dostáváte právě do těch jako nejmladších kategorií 18-24, někdy až 24, těch 34. A je zajímavé se podívat, na které jak se buduje ta historická paměť, protože na některé té události mají jakoby, respektive tam, kdy třeba u listopadu to neví bylo poměrně mnohem jakoby nižší, než třeba u 70. 80. let, tam se dostáváte třeba 40% těch nejmladších vlastně vůbec jako nevědělo tu událost nebo to období zhodnotit. Zatímco některé ty jakoby budované, ty, kde ta škola prostě ty data nějakým způsobem s váma jako probere, tak tam se ty lidi cítí nějakým způsobem jakoby jistější. No.
Tieto výsledky vlastne veľmi jednoznačne potvrdzujú aj naše skoršie výskumy, kde sa ukázalo, že to medzigeneračné odovzdávanie nejakej skúsenosti alebo uchovávanie tej pamäti je naozaj veľmi, veľmi slabé a tie diskusie v rodinách asi na túto tému veľmi nefungujú. A má to dosť ďaleko siahle dôsledky aj povedzme na potom politickú socializáciu tých mladých ľudí, kde naozaj tá pamäť chýba a možno mnohé veci si vážia menej, ako by si mohli, keby povedzme o tom predchádzajúcom režime vedeli viac, alebo neboli by tie informácie, tie prenesené informácie skreslené. Takže toto by bolo z našej strany všetko. Ďakujeme vám za pozornosť. Sme pripravené odpovedať na otázky. Nech sa páči. Tak by som sa opýtal, či máte nejaké vedomosti o podobných výskumoch, treba z Polska, Maďarska, alebo bývalo východného Nemecka, to je jedna vec. A druhá vec, ja som prišiel niečo neskôr, neviem, či ste spomínali, či ste pretraktovali problematiku ako školstva a médií. To znamená, že ako sa cítia treba s konkrétnymi študenti, ako v obraze, ako čo sa týka problematiky kvality výuky. Jedna vec, či bola taká otázka, alebo takáto téma. A druhá vec, že médiá, kvalita televízie, kvalita proste médií ako celku, ako dajme tomu verejnoprávnej ako služby a tak ďalej. No bohužiaľ tieto konkrétne veci, ktoré ste spomínali, kvalita výuky, kvalita fungovania médií neboli zahrnuté do tohto výskumu. Pokiaľ ide o to porovnávanie medzinárodné, tento výskum komparoval iba tieto dve krajiny, ale zase z iných výskumov máme určité poznatky o tom, aká je tá atmosféra v Českej, teda v Poľsku a v Maďarsku. Áno. No my sme práve v rámci... Aj, vlastne vy ste to taky dělali. My sme teď v únoru v rámci CEORBu, což je združení vlastne agentúr, do ktorých patrí i Focus za Slovensko, takže vlastne Tárky v Maďarsku a Cubus v Polsku sme dělali takový nejaký postojový výskum k listopadu a ja si sice nepamatuju tá přesná procenta, ale vlastne řazení je Poláci ako nejvíc totožnení, pak Češi, Slováci ešte myslím niekde nad tou polovinou a vlastne Maďaři, jako, kde už je méně než polovina populace jako nějakým způsobem se pozitivně vztahuje tomu listopadu. Takže vlastně a tohle řazení se tam jakoby odehrává ve více položkách, což souvisí i s životní úrovní a s nějakými, takže zhruba takhle to. Ja to môžem potvrdiť pred 5 rokmi, keď bolo 20 rokov od 89. roku, tak sme robili všetky 4 vyšegrádske krajiny presne s týmto výsledkom. Čo vlastne ukazuje aj na to, že hlavne na tom Maďarsku sa to tak veľmi jasne demonstruje, že tá minulosť je nazeraná z pozície súčasnosti. Hej? Že do veľkej miery to, ako sa tej krajine darí v súčasnosti, najmä ekonomicky, ale aj politicky, tak sa premieta na hodnotení tých zmien, ktoré zmenou režimu nastali. A naozaj dnes ako Polsko je, myslím, veľmi taká konsolidovaná krajina, nielen ekonomicky, aj politicky. Hej, sami Poliaci hovoria, že zažívajú svojich najlepších 25 rokov momentálne. A zase, keď sa pozrieme na Česko a Slovensko, tak tiež je to istá konštanta, že od začiatku 90. rokov, alebo vôbec už od samotného roku 89, tá potreba zmeny bola vnímaná v Českej republike oveľa intenzívnejšie ako na Slovensku, ale zase treba povedať, že aj dynamika toho vnímania zase bola na Slovensku iná a že v istom zmysle to pozitívne hodnotenie na Slovensku dobiehalo, aj keď stále ešte nedobehlo, dá sa povedať, hej, tie české čísla. Nejaké ďalšie otázky? Mňa by zaujímalo také otázka, že z takéhoto ekonomického pohľadu, že ak napríklad tí respondenti hodnotili slobodu založiť slobodu podnikania, založiť si vlastný nejaký podnik, To nebolo zahrnuté do takto výskumu. Tak by sa povedať, že to patrí k tým pozitívne hodnoteným položkám.
Ono možná to vyvodíte z tej batérie, pokud sú podnikatelé, akoby najväčší vítězoví, tak to znamená, že asi tenhle aspekt je, i když to není jako není to hodnocení jako že by se lépe podnikalo v České republice než na Slovensku, takhle bych to rozhodně neinterpretovala, ale vidíme, že jsou to ti lidé, kteří mají tu možnost a mají možnost získat jako oproti jiným třeba skupinám. Čiže keby sme to možno poňali ešte nejako širšie, že aj toto je nejaká ekonomická sloboda, hej, tak asi by to hodnotenie bolo pozitívne, myslím si, že aj na Slovensku. Tu máte ešte jeden graf v tých materiáloch, ako by ste hodnotili ekonomický systém pred rokom 89 a v súčasnosti. Áno, to je trošku, to je širšie, to vlastne ani... To nemáme, to myslím, že nezahrním to do tejto prezentácie. Tento. Tak toto je tak všeobecne položená otázka. Hodnotenie, ako by ste hodnotili ekonomický systém pred rokom 89 a v súčasnosti? Tak ten pravý stĺpec sa týka Slovenska. Z toho stĺpca vidíme, že hodnotenie, tie červené stĺpčeky sa týkajú toho režimu ekonomického pred 89. rokom. Vidíme, že to hodnotenie, dnešné hodnotenie je prevažne priaznivé, čiže ľudia sa domnievajú, že ten systém ekonomický vtedy bol skôr dobrý, ako bol zlý. Ale je to pomerne vyvážené, ale mierne prevažuje to pozitívne hodnotenie. Keď sa pozrieme na to, ako hodnotia tú dnešnú situáciu a ten dnešný ekonomický systém, tak to hodnotenie je veľmi výrazne kritické. Vlastne polovica konštatuje, že je zlý ten ekonomický systém. Hej? A iba 14% konštatuje, že bol dobrý, čiže že je dobrý. Čiže, ale to nie je odpoveď na otázku, aká je sloboda podnikania a ako sa darí podnikateľom. To je primárne odpoveď na otázku týkajúcu sa sociálnych istôt, týkajúcu sa dostatku pracovných príležitostí a týchto vecí. To je veľmi všeobecný pohľad, ale fakt, ako tu musíme povedať jednu vec, ktorú vieme aj zo starších výskumov a z iných výskumov, že na Slovensku aj dnes uznanie toho, že bolo potrebné zásadne prebudovať ekonomický systém, ten socialistický, to si myslí iba malá časť populácie. Väčšina si myslí, že stačili nejaké drobné kozmetické úpravy. A potom je tu ešte aj časť, ktorá si myslí, že nebolo treba vôbec nič meniť, že to bolo dobre také, ako to bolo. Čiže táto téma na Slovensku už od začiatku 90. rokov vlastne bolo vidno, že ľudia sa nestotožnili teda s tou potrebou prejsť na trhovú ekonomiku a najmä na tú trhovú ekonomiku toho prvého štádia veľmi ako voľného trhu, bez nejakých obmedzení. Skôr inklinujú k tomu konceptu sociálne trhovej ekonomiky, ktorá vyvažuje aj tú otázku sociálnej istôt a nejakej väčšej sociálnej rovnosti a podobne. Já bych tomu možná teda dodala jenom v té komparaci, tam opět vidíte za tu Českou republiku, jakože ta hodnocení jsou méně negativní a respektive více jsou negativní nebo kritické vůči tomu minulému systému a méně jsou teda negativní, když hodnotíme ten současný systém. To je jakoby jedna věc, ale vidíte tam podobný ten, evidentně ta ekonomická, ten současný systém je hodnocen evidentně jako i dle to, co bylo řečeno, jako dle současné nějaké jako ekonomické jakoby reality, která nutně nesouvisí se samotným systémem. Ono ta otázka se na jedné straně jakoby tváří ideologicky, nebo my se ptáme ideologicky, ale část těch postojů nebo část těch respondentů jí spíše jako odpovídá na tu ideologii nikoliv jako na systém, ale jako na tu žitou realitu. A my to vidíme, my podobnou otázku ne na ekonomický, ale politický systém pokládáme jako v časové řadě každý rok a vidíme, že vlastně je tam jistá fluktuace ohledně toho, jak lidé pociťují životní úroveň, třeba bylo tam zhoršení současného ekonomického systému, když nastala jako ekonomická krize, což znamená, že vlastně se to nestahuje ideologicky nutně k tomu systému, k čemu se vztáhne část respondentů a část respondentů evidentně odpovídá na nějaké jakoby aktuální podmínky.
A týká se to jak politického, tak právě ekonomického systému, takže tam vidíme v době jakoby krize jakousi podporu té minulosti, ale jakmile teď už se nám zase zlepšují ta čísla, protože jakmile v rok 2014 už je zase jako lépe v České republice hodnocen. Takže ono ta otázka nutně nesměřuje, jakoby, nebo nutně, ona k tomu směřuje a nutně na ní neodpovídající lidé. Možno ja ešte jednu vetičku, lebo naozaj tento graf ponúka množstvo zaujímavých interpretácií a jedna z nich sa týka aj veľmi častej otázky, ktorú dostávame, že či je na Slovensku prítomná nejaká nostalgia za tým bývalým režimom a že či vlastne teda to negatívne hodnotenie súčasnosti vyplýva z toho, že je tak pozitívne hodnotená tá minulosť. No a tu na vlastne jasne vidíte, že nie úplne, alebo si myslím, že dnes už mnohé tie kritické hodnotenia súčasnosti nevyplývajú z porovnaní s minulým režimom, samozrejme aj preto, že je tu stále väčšia a väčšia skupina tých, ktorí ho nezažili, ale z porovnávania z toho, čo by si ľudia predstavovali, ako by chceli žiť a aká vlastne tá súčasná realita je. Čiže keď sa pozriete, že ani nie všetci, teda rozdiel medzi tými, ktorí hodnotia ten minulý režim ako dobrý a súčasný ako zlý. Hej, čiže tam je istý potenciál toho, že nie je to len o tej nostalgii za minulosťou. No vlastne za Českou republiku my sme totiž ešte pokládali vlastne v tomhle výskumu jenom v České republice otázku, jestli by se měl vrátit komunistický režim. Přesně takhle to znělo. A skutečně neměl. Jako tahle, odpověď na tuhle otázku byla u těch lidí velmi jednoznačná, což znamená, že vlastně u toho srovnávání samozřejmě je tam více faktorů, než při té jako jednoznačné otázce. Stejně tak to, jestli to stálo za to, je pak jako jednoznačnější hodnocení, než ve srovnávání těch dvou realit. Takže. Maďarský vplyv na vnímanie na zatiaľ 89 politické, aktuálne politické zmeny, napríklad keď sa zmení vláda alebo sú voľby, tak mení sa aj ten pohľad obyvateľstva na udalosti z 89 potom? V zásade sa dá povedať, že áno, pretože my vlastne to vnímanie novembra sledujeme, dá sa povedať, že od začiatku 90. rokov. Takže áno, reaguje to pomerne citlivo na to, čo sa deje v aktuálnej politike. Ako taký zaujímavý moment sa dá napríklad uvieť, že jedno z najpriaznivejších hodnotení bolo v čase, keď nastúpil k vláde poprvýkrát Robert Fico. Lebo vtedy vlastne Slovensko zažívalo ekonomickú konjunktúru, darilo sa mu veľmi dobre, ťažké kroky malo za sebou a víťazstvom Roberta Fica získalo veľmi veľa ľudí, ktorí sa predtým cítili byť skôr tými obeťami transformácie, získali pocit, že tam majú svojho reprezentanta, ktorý obhájí ich sociálne záujmy. Čiže vtedy sa k novembru zrazu, to bolo vidno z toho porovnania s predchádzajúcim obdobím, sa začali hlásiť aj tí ľudia, o ktorých sme teraz hovorili, že sú skôr na tej opačnej strane, čiže viac starších ľudí tam pribudlo, viac ľudí s nižším vzdelaním a tak ďalej. A to odrážalo vlastne takú nádej na to, že dôjde k nejakým pozitívnym zmenám v tej dnešnej realite, ale teda tí ľudia okamžite inak hodnotili aj tú minulosť. Ale v zásade sa dá povedať, že to hodnotenie novembra má takú krivku, že to osciluje a vždy to reaguje na to aktuálne dianie. Aha. Ešte by ste sa chceli niečo spýtať? Máte aj tie čísla, ako sa vyvíjala to vnímanie od toho 89. nejak? No, nájdete ho na stránke IVO, ale v tej prezentácii z roku 2009, lebo teraz niektoré tie otázky boli mierne modifikované, takže sme ich nemohli porovnávať priamo. Ale tam krásne vidieť práve aj to, na čo sa kolega pýtal. Ja by som ešte povedala, že áno, sú tam isté oscilácie, isté fluktuácie, ale v zásade tam bol jasný, akože taký vzostupný trend toho pozitívneho hodnotenia vyvrcholil zhruba v tých rokoch 2006-2008, kde ale sa spojilo viac okolností, hej, aj tá politická zmena,
ale aj veľmi priaznivé ekonomické obdobie, vstup do Európskej únie, vstup do Severoatlantickej aliancie. Čiže keby sme mali teraz za tých 25 rokov nájsť, že kedy tá percepcia bola najpriaznivejšia, tak asi to bolo práve v tej polovici prvej dekády tohto storočia. Ale to presné porovnanie práve nájdete tam v tom prezentácii. A ešte jednu otázku by som mal. A akú formu prebiehal ten prieskum? Či telefonicky, osobne, alebo? Osobnými rozhovormi. My teda preferujeme metódu osobných rozhovorov face to face, lebo najmä keď ide o otázky, kde trošku treba viac sa zamyslieť, alebo kde sa predkladá viac variantov odpovedí, tak ten telefonický prieskum sa na to až tak veľmi nehodí. Čiže boli to stretnutia anketárok s respondentmi. To prebieha niekde na ulici, alebo sa vyberajú nejak ľudia? Poprosíme Martina Slovenia. Martina, povedz, ako vaša anketárska síť funguje. 25 rokov zmysel hovorí teda, ako sa pracuje metodológii, škandálna metodológia, ktorý sa to v domácnosti a na ulici. A to znamená, že anketár dostane svoj rozpis, má svoj aplikácie s respondentov, má rozpis, že si ženia, ktoré aj muži, zvedujú hľadiska, zdieľať nejaké to majú ľudia. A samozrejme využíva svoje sociálne kontakty na to, to znamená nejakú sieť, v ktorej on sa pohybuje, povedzme, z jej nejakej obce alebo z nejakej lokality, mesty a podobne. Takýmto spôsobom to funguje. Z takýchto prieskumov sa vlastne publikujú aj stranické preferencie, ktoré pokus takto mesačne vlastne presne to na to A tie otázky teda zneli tak, ako sú tu napísané v tých materiáloch? Videl som tú tlačovú správu, či sú tam presne to. Niektoré majú úplne mierne zjednodušené proste tie preambuly, tých otázok, aby sa to tam zmestilo. Hej, tu jednu som spomínala, no ale no, z 90%. Možnosti odpovedí tých grafoch sú úplne presné, takže no, ako, tam, kde sú spojené vlastne tie kladné hodnotenia do jedného, tak tam máte obe tie možnosti napísané. Tie otázky ako zneli, tak a mierne sme tam jednu skrátili. No, a v Českej republike, čo sa týka metodológie, je to úplne rovnaké. Keby ste mal úplne záujem, máme tam premenu, ktorá nám presne hovorí, na akom mieste bol rozhovor. Myslím, že tak 50-60% je domácnosti, respondentná časť je domácnosti, kazateľa, práca. No, proste je to rôzne. Nie je to len na ulici a naopak nie je to len v domácnostiach práve kvôli ako získaniu aj tej časti populácie, ktorá nie je naklonená tomu dotazovať sa priamo v domácnosti. Takže. Čiže štandardný reprezentatívny výskum. Ešte by som možno upozornila, máte to v tej správe, že kedy sa vlastne konal v obidvoch republikách začiatkom októbra. Takže možno aj keď sme hovorili o tom zdravotníctve, tak ako nebolo to nejaké echo na tie úplne aktuálne. Teraz by to bolo ešte asi kritickejšie. By to bolo asi ešte kritickejšie, ale vlastne tu nás sú tie časy presne napísané. Tak vám ďakujeme za pozornosť, za to, že ste s nami vydržali tak dlho. A dovidenia inokedy. A všetko bude dostupné, aj prezentácia, aj tlačová správa na webovej stránke inštitútu. Už zrejme pár minút po tejto tlačovke, takže nech sa páči. Jasné, individuálne rozhovory, nech sa páči.